Na farme máme ďalšiu návštevu. Uh, za Niky prišiel otec s jeho partnerkou a je jej najlepšia kamarátka a tá druhá kamarátka. Hey, hey, to bolo, že to je moja najlepšia kamarátka a to je jej kamarátka. <laughs> <laughs> Mne sa páči, ak to Niky komentuje, potom, Vie, že, že áno, však on došiel vyfešakovaný, s kyticou, normálne všetko, že tak, tak sa ide, keď ideš pozrieť priateľku. <laughs> oh vieš, a to je, že, jak sa, to kvety zobereš, hej? Vieš, prosím vás, ja by som potreboval kytiť super priateľku. A aká príležitosť? No, príležitosť, Aha. že idem ju pozrieť do reality show a ona Aha. vlastne sa tam vyspala s iným typkom a už so mnou nechodí. Hm. No, Gerberi, podľa Ger mňa. <laughs> M.K. veľmi milej návšteve. Na návštevu zaspomínala aj M.K., ktorá ho iba nedávno a máme k tomu aj nejaký extra materiál. Poďme do toho. No jasné, nie je na čo čakať.